Vítam vás na mojej prednáške Vejoda Hunter Postmortem. Najprv by som predstavil našu spoločnosť. Nine Rocks Games sme založili, alebo teda založili to veteráni slovenskej hernej scény, ako tu na Marián. A to presne pred 3 rokmi, čiže dnes 1. apríla máme akurát 3. výročie, čo je super, lebo za chvíľku bude party vo firme. A teda tie predchádzajúce projekty sú napríklad Quadrax, Spellcross alebo aj Chaser. No a neviem, či niektorí z vás teda poznajú lovecké hry a hrajú lovecké hry, ale aj polovnícke hry od Cabela's, ktoré produkovalo Activision. A tesne predtým, než sme založili Nine Rocks Games, sme sa podielali na hre DayZ ako súčasť Bohemia Interactive. A momentálne u nás pracuje okolo 60 ľudí. Way of the Hunter, ak ste poznáte, je to takto. Ja som sa snažil túto prednášku úplne urobiť čo najviac po slovensky, ako sa dá, trošku vás potrápiť, ale hneď prvé slovo je tu first person open world, takže vôbec sa mi to nepodarilo, takže budem používať hodne angličtiny. No čiže je to first person open world polovnícka hra, kde v základnom release máme dve mapy, každá o veľkosti 144 km štvorcových, je tam okolo 25 druhov zvierat, sú tam vozidlá, je tam príbehová kampaň, sidequesty, voľné polovanie. Takisto sa nám podarilo aj vybaviť nejakých partnerov, čiže licencované zbranie, licencované vybavenie. Máme tam Ster Arms, Remington, Bushnell, Leupold alebo Primoz. No a my sa hlavne snažíme v našej hre dať dôraz na autentickú balistiku, nejaké detailné správanie zvierat a dôveryhodné prírodné prostredie. Ten gameplay je taký pomalší, tie zvieratá treba poznať, treba ich stopovať a potom následne treba strieľať presne, lebo inak je ich potom strašne ťažko dohľadať. A takisto sme už vydali aj prvé DLC, ktorý je ďalší level, odohrávajúci sa v Aliaške, ktorý zase priniesol nové zvieratá, nejaký nový príbeh. No a na ďalšom DLCčku práve pracujeme. A moje meno, Daniel Dička. Ja som sa prvýkrát nejak profesionálne dostal k videohrám, keď som pracoval ako language lead v Lionbridge a tam som robil lokalizačné testovanie na Minecraft, na slovenčinu, ktorá nikdy nevyšla. Ale aspoň som mal pekný týždeň v Poľsku. A potom som pracoval pre Bohemia Interactive ako skripter herných mechanik na DayZ, čo je aj moja obľúbená hra, mimochodom. A väčšinu projektu na Way of the Hunter som strávil ako lead game designer. Potom sme si to v našom týme trochu oprehadzovali a teraz momentálne pôsobím ako creative director. My keď vyšiel projekt Way of the Hunter, my sme si urobili naše postmortem interné, z ktorého teda aj čerpem, pre túto prezentáciu. Vyhodnotili sme si nejaké pre, proti, čo sa dalo lepšie, čo sa nám neúplne podarilo, čo sa nám úplne nepodarilo. Začal by som teda tým, čo sa nám podarilo. Podarilo sa nám to, že sme si pre našu prácu vybrali celkom dobré nástroje a jeden z tých základných nástrojov je Unreal Engine 4. Veľa ľudí nemalo úplne skúsenosti s týmto engineom. Niektorí vedia pracovať z Unity, potom ľudia samozrejme vedeli pracovať s technológiou od Bohemia Interactive. Ešte predtým v Caldrone, tuším, ten engine sa volal Cloak. Ale Unreal je dobrý v tom, že je tam prístupná dokumentácia, sú tam priemyselné štandardy, máte tam podporu komunity. Keď sa s nejakým problémom stretnete, tak ten problém určite riešil už niekto iný. Určite ho vyriešil a minimálne keď ho nevyriešil, tak viete, že sa to vyriešiť nedá. Čiže aj to je celkom dobrá vec. No a plus tento engine je celkom používaný v rámci THQ v iných štúdiách. Takže keď máme nejaké otázky, nemusíme znova vynachádzať koleso, ale môžeme sa pýtať ich. Unreal Engine 4 počas nášho vývoja bola pomerne relatívna verzia, to znamená, že mali sme tam pár nejakých updateov, ktoré nám do toho trošku hodili vidle, ale nebolo to nič komplikované. Takže toto sa podarilo, toto bolo super. Čo sa dalo trochu lepšie, je beta milník, alebo beta milestone. Väčšinou tie hry trpia takým nešvarom, že tí developeri tam chcú dostať všetko a nevždy toto dopadne dobre. Aj my sme mali pár mechanik, ktoré sme tam nestihli počas alfy vývoja a dodali sme ich tam už neúplne, kedy by sme mali, čiže už počas niekedy na začiatku bety. No a tým pádom sa stalo to, že nemali sme dostatok času v tej bete, aby sme tú hru presne zoptimalizovali, vypolišovali a vybalancovali takým spôsobom, ako by sme radi. Čiže nebolo to akože zlé, ale keby sme na to mali viacej času, bolo by to lepšie. No a to som spomínal, akože úplne najideálnejšie by bolo naplánovať to a stihnúť to. Vždy všetky tie milestony tak, jak majú byť. No ale to väčšinou takto nevyjde.
Takže potom, ak je nejaký priestor na to, dá sa napríklad posunúť release, dajú sa posunúť jednotlivé milestony. Do budúcna si musíme zobrať ponaučenie z toho také, že buď musíme lepšie plánovať, alebo reálne herné mechaniky, ktoré nepotrebujeme, tak ich osekať. Ďalej, čo sa napríklad nepodarilo, tak jedna z vecí, ktorá sa nepodarila, sú herné pluginy, ktoré sme použili pri vývoji našej hry. Oni tie pluginy v tom developmente majú svoje miesto, ale tí vývojári by mali poznať tie ich limity. Ideálny stav je asi taký, že idete urobiť nejaký koncept, nejaké demo, nejaký začiatočný produkt, chcete to niekomu ukázať, použijete pluginy, je to rýchle. No ale potom postupne, ako už ten proof of concept funguje a viete, čo idete robiť, tak už by ste mali čo najviac tých pluginov nahradiť svojou vlastnou technológiou. Ono, fakt máme doteraz pár pluginov, z ktorých nás, slušne povedané, bolí hlava. Ešte pluginy majú napríklad také nevýhody, že ich treba udržiavať a môže sa stať, že napríklad ten plugin stratí podporu. Engine prejde na vyššiu verziu a autor už sa o neho prestane starať a plugin zapadne prachom. Oni sú také tie pluginy trošku klamlivé, lebo oni vyzerajú, že robí to presne to, čo od toho potrebujete, len on to väčšinou robí oveľa viac, čo nepotrebujete. Je to veľakrát pekné, keď sa na to pozeráte, ale keď sa pozriete do hĺbky, je to slabo optimalizované a niekedy sú tam také špagety kódy, ktoré fakt lepšie, ktoré sa už vlastne nedajú upravovať, lebo niečo tam upravíte, niečo iné sa vám pokazí. Nemáte to vec pod kontrolou. No a takisto sú tam aj určité licencie. Takže záleží aj, s akou licenciou ten plugin máte. Takže nepovedal by som, že úplne sa nepodarilo to, že sme použili pluginy. To je fajn, že sme použili pluginy. Len sme použili pár takých, teda s ktorými máme trošku problémy. Zase niečo pozitívne. Čo sa podarilo? Práca z domu sa podarila. No, my sme začali pracovať na projekte niekedy, teda pred 3 rokmi, to bolo nejak pred koronou, ja už to presne nepamätám, lebo to bolo také čudné obdobie, ktoré som stále sedel doma za počítačom, takže nič z toho moc nemám. No ale pamätám si, že keď sme prišli do firmy, tak sme si tak hovorili, no ha, nejaká korona, tamto to máte rúška, nemáte rúška, no zrazu sme všetci boli zavretí doma. Ani sme nevedeli čo. Ono vlastne sa ukázalo, že aj napriek tomu, že sme boli zatvorení doma, tak paradoxne to ten vývoj nejakým spôsobom nespomalilo. Dalo by sa povedať, že nás to z začiatku asi vôbec nejak neobmedzovalo. Hlavne aj preto, že my sme sa ako veľa ľudí už poznali. My sme neboli firma, ktorá sa založila s tým, že by sme boli všetci noví a nikto nikoho nepoznal. Veľa ľudí je tu takých ako Marian, čo robia hry odjak živa v tej firme a ďalší sú tam proste niektorí 5, 10, 15 rokov. Takže toto bolo dobré, toto sa nás nedotklo. A plus ešte, keď tie výnimočné opatrenia po korone skončili, tak my sme si vlastne ustanovili home office ako jeden z firemných benefitov, čiže sme to nejak zapojili do tej našej firemnej kultúry. Môžete si u nás zobrať počítač domov. Takže tam to dobre funguje a toto bolo super. Čo sa zase dalo urobiť napríklad lepšie, je hra pre viac hráčov. Nejak sa nám úplne nepodarilo túto dôležitú feature a správnym spôsobom zaradiť, že kedy ju vydáme. My sme to možno nejak zle alebo nejasne komunikovali s producentom, ale podstatné je to teda, že my sme plánovali vydať multiplayer až po prvom release. No ale napokon sme to tam museli dostať už do release. To znamená, že my sme ten multiplayer mali pripravený, akurát sme mysleli, že budeme mať trošku viacej času na to dostať ho do takého stavu, ako by sa nám páčilo. Ale teda dobre je na tom to, že sme to tam dostali, čiže to je fajn. No ale ako som spomínal, je to dosť dôležitá herná mechanika a pri takýchto herných mechanikách by sa to jednoducho nemalo stávať, čiže to je tá chyba. Môže sa to stať pri niečom, čo keď sa katne, tak hráči to nepocítia. Ale toto bolo zle odkomunikované, toto sa dalo komunikovať lepšie, na toto si musíme dávať pozor. Pre tých, čo nepoznáte, tá Confluence, to je taká interná Wikipédia. My v tom vedieme väčšinu dokumentácie, tam sa komunikuje, sú tam dizajny rôznych druhov, rôzne návody. A túto Confluence počas vývoja sme napísali herné dizajny vlastne na všetky mechaniky, ktoré sme vedeli, že v hre chceme mať. Aj preto, že to dobrý spôsob, ako veci robiť, lebo potom ľudia majú presne jasno, čo majú robiť, netápu. A druhá vec bola, že tieto dizajny boli súčasťou milestoneov, ktoré sme odovzdávali. Vždy sa odovzdal nejaký deal, nejaká dokumentácia. A takže toto sme mali zmaknuté.
No ale potom na základe nejakých objektívnych aj menej objektívnych dôvodov jednoducho sme si začali porušovať pravidlá, ktoré sme si sami stanovili. A to nikdy nedopadne dobre. Ono tam vznikne taká guľa, ktorú pred sebou tlačíte a na konci máte z toho chaos. Môže sa stať, že napríklad máte zaimplementovanú nejakú hernú mechaniku a tá herná mechanika v skutočnosti v hre funguje inak, než je napísané v dizajne na Confluence. Pretože niekde sa urobilo nejaké rozhodnutie a spätne sa neupdatel herný dizajn. No toto je dosť chaotické. Potom nikto vlastne nevie, čo má robiť, musí sa to riešiť. 2-3 krát je to stráta času a tým pádom ten čas vám potom chýba pri iných dôležitých veciach. Čiže to sa nepodarilo. Toto je maslo aj na moju hlavu, ale tak je to jedna z vecí, ktoré sme si teda identifikovali a momentálne pracujeme na tom, aby sa toto nedialo. Ale teda nebolo všetko len zlé, hej, čo sa dizajnu týka. A Confluence, my máme taký tím, teraz sa nazývajú herní gameplay engineers, tuším, to je terminológia Unrealu a sú to v slovenčine alebo v češtine asi herní programátori alebo gameplayoví programátori, ale my ich voláme skriptéri, lebo vždy sme ich tak volali. Už keď som tam prišiel, vždy to boli skriptéri. Čiže skriptéri sú tí programátori, ktorí programujú gameplay, herné mechaniky a dizajneri, v tomto prípade gameplayoví dizajneri, tie herné mechaniky navrhujú. Na začiatku sme tak trochu skúšali experimentovať, pretože keď Ninerox Games vzniklo, tak bol tam iba jeden gameplayový dizajner a vlastne na starosti ho mal ešte aj ten vedúci skripterov. To znamená, že chýbal tam niekto, kto by sa tým dizajnom venoval naplno, ale ani nie tak, že naplno, ale hlavne nejakú líniu ucelenú viedol a mal to proste, venoval sa iba tomu. Pretože keď máte 10 ľudí, s ktorými treba riešiť technológiu jedného, ktorého máte na dizajn, tak prirodzene sa to nejako začne ten dizajn odsúvať. No ale teda, dosť rýchlo sme zistili, že takto cesta, tadiaľto cesta nevedie. Takže zase sme skúsili vynájsť koleso a nevynašli sme. No ale napokon sa nám podarila nejaká taká plodná spolupráca. Ja som si potom ten dizajn zobral pod seba. Ja si dosť dobre rozumiem vedúcim skriptérov. On je taký šikovný chalan, ktorý má rád procesy, on má rád dokumentáciu, on má rád, keď vie, čo má robiť, ja to mám takisto rád, čiže my sa vždycky takto vieme dohodnúť. No a nejak sme si my minimálne medzi sebou, medzi týmito dvomi oddeleniami toho herného dizajnu a toho gameplayového programovania, nám to tak dobre ladí, že my vždy urobíme dizajn, dohodneme sa, my im to posunieme, oni si to pozrú, ofeedbackujú nám to spätne, vedia, čo majú robiť, my im to potom otestujeme, všetko funguje tak, ako má. Čiže toto bolo super, na tomto staviame ďalej. Čo sa dalo lepšie? Internet QA. My sme začali s veľmi poddimenzovaným interným QA. To znamená jeden tester. Čo má za následok problémy? No, ten človek vlastne bol tester, ale on nemal čas ani testovať. On nemal čas napísať procesy, ktoré by nejako fungovali, aby to bolo celé zasadené v rámci toho, ak som pred chvíľku rozprával o skriptéroch a dizajnéroch, tak na konci by malo byť nejaké to QA a to QA vám má dávať spätnú väzbu. Toto sme napríklad nemali, ale dialo sa to takým hurá systémom troška. Mali sme externé QA, s ktorým sme ale spolupracovali, ale tá spolupráca nebola úplne dobrá, my sme ich potom vymenili za iných, títo sú veľa lepší. Ale to externé QA vám nikdy nedokáže úplne tak dobre nahradiť ten kvalitatívny testing. Oni vedia akože toho otestovať veľa, rýchlo, keď tam dajú na tú armádu testerov, tak to je super. Lenže veľa aj tá komunikácia, musíte im vysvetľovať, písať im, čo majú vlastne testovať. No a keď sme mali vtedy jedného človeka, tak on to nemal šancu stíhať. Takže aj to ich testovanie nebolo úplne tak kvalitné, ako by mohlo byť. Hoci akože ľudia na to boli. No a takisto na začiatku tým, že bol len jeden tester a nebolo to nejako formálne to oddelenie ucelené alebo zadefinované, on ten nebol súčasťou plánovacích a produkčných porád, to znamená, že kým sa k nemu nejaké informácie dostali, to trvalo, takisto nevedel, nebolo úplne jasné, kto čo, za čo zodpovedá, kto sa má koho pýtať a tak. No, toto sa dalo teda určite lepšie a už sme to aj spravili, ten tým sme rozšírili, formálne sme si tam zadefinovali nejaké procesy, máme tam ľudí, ktorí presne vedia, za čo sú zodpovední. Takže takto je to vždy dobré, keď to má nejakú celnú formu. A čo sa teda nepodarilo, jedna z takých vecí,
úsmevných, aj keď dosť nám to teda zavarilo, je FOV slider a key bindings. Samozrejme, nemali sme šancu dostať za 2,5 roka, alebo koľko trval ten vývoj, úplne všetky mechaniky, ktoré by sme chceli do tej hry. Čiže my sme mali nejakú roadmapu, o ktorej sme už vedeli, že budeme postupne, ako teraz pracujeme ešte na tom druhom DLCčku, ako budeme postupne dodávať do tej hry, udržiavať tú komunitu, komunikovať s komunitou. My sme vedeli, že takéto veci teda sú. A všetko bolo v poriadku až na to, že z nejakého dôvodu sme úplne zle vyhodnotili, že FOV slider a key bindings sú super najdôležitejšia vec v našej celej hre a všetci ľudia to strašne chcú a potrebujú to k životu. No. Tým pádom sa stalo to, že ľudia dávali negatívne recenzie na Steame, vyslovene to bolo akože review bombing, len preto, lebo niekto pred ním to tam napísal, bolo to tam napísané 40 krát, tak internet dokáže byť v týchto veciach taký celkom zlý, by som povedal. No a oni, keď vám tam tie recenzie takto ovplyvnia ľudia, tak potom sa už akože ťažko dostávajú. Našťastie, tomto nás dosť podržal náš komunitný management a marketing, a oni v rámci nejakej kontroly škody urýchlene vydali roadmapu, kde teda bolo už napísané a už to pekne odkomunikovali, že to sú práve tie mechaniky, ten FOV slider a tie key bindings, na ktorých práve pracujeme a doručíme ich čoskoro. No lenže tam, viete, už škoda bola dokonaná, čiže už recenzie boli pomerne ovplyvnené, potom nám dosť dlho trvalo tie recenzie vyhnať hore. Takže toto sa nepodarilo, toto je také, že tuto je to ťažko, lebo keby sme napríklad do hry dostali ten FOV slider a key binding a uprednostnili ho do releaseu, zase by sme asi pravdepodobne nedostali do toho releaseu niečo iné. Je dosť možné, že v konečnom dôsledku by sme tak skončili s nejakou takouto featureou, no mechanikou, ktorú by nám potom akože hráči otreskali o hlavu. Ale možno nie, ťažko povedať teraz spätne. Bohužiaľ, toto sa nám nepodarilo. Tak ale zase niečo pozitívnejšie si dáme. Podpora zo strany NRG a THQ. Ja som zažil v rôznych prácach rôzne situácie a keď sme napríklad potrebovali novú grafickú kartu alebo som potreboval nový monitor, tak som musel písať si ho dlhé ospravedlnenie, že prečo to vlastne vo svojej práci potrebujem. To boli zvláštne niekedy prístupy. No ale teda u nás to tak nefunguje. U nás musím teda povedať, že Nine Rocks Games sa snaží dať ľuďom v práci všetko, čo potrebujú, lebo ťažko sa pracuje, keď nemáte dobré nástroje. Čiže software, hardware, školenia. Keď sme začali pracovať teraz na kušiach do Aliašky, čo je teda to prvé DLC, vybavili sme si dve návštevy strelnice, tam sme si pokonzultovali s tými ľuďmi, takisto sme mali polovníka, ktorý k nám chodil na začiatku projektu do firmy a on nám vysvetloval, takže nám dal taký úvod do polovníctva slovenského. Čiže všetky tieto veci na Nine Rocks Games poskytuje, čo je super. A takisto ešte máme potom aj THQ. A THQ nás zase podporuje v iných oblastiach. Ktoré by sme my napríklad, na ktoré by sme akože nemali kapacity. Na to by sme museli hľadať ľudí a za určitých okolností takých ľudí na Slovensku v Čechách nájsť môže byť aj ťažko. Čiže napríklad, ak sa jedná iba lokalizáciu, máme tam nejakého localization guya, pošleme mu veci, on nám pošle veci, to preložené, všetko funguje. Je tam THQ marketing, máme aj interný marketing, ale máme aj THQ marketing. Potom je tam podpora predaja, to znamená, že oni nás dokážu dostať naše krabice na také kanály, ktoré my by sme mali ako ťažko problém. Napríklad, povedzme, americký Walmart. Tam sa dostať by bolo pre nás náročné. No a takisto aj to know-how tých iných štúdií. Keď ste vlastne súčasťou tej THQ family, alebo Embracer family by som to ako nazval, tí ľudia k vám jednoducho pristupujú tak, že ste svoji. Oni vám vedia poslať kód, oni vám vedia poslať určité asety, oni vám vedia poradiť, keď niečo neviete. Takže toto je super. Vždy je to len o tom komunikovať, pýtať sa. Keď niečo potrebujeme, povieme, oni nám to väčšinou zoženú. Takisto, keď sme aj sa snažili do tej hry dostať na tých partnerov, ako napríklad Remington, alebo iné značky Steyr. Úplne inak sa vyjednáva, keby títo ľudia mali ísť a jednať
s nejakým malým štúdiom z Bratislavy, ktoré bolo založené pred 2 rokmi, tak to úplne inak vyzerá, ako keď oni majú človeka v THQ, ktorý sa tomuto venuje, má kontakty, je v tom 20-30 rokov, tých ľudí pozná a ide to v podstate samo. No a ďalšia vec je stabilita. Takže tam aj dosť veľkú rolu hrajú aj nejaké finančné záležitosti s tým, že je pevne daný budžet, ktorý sa schváli, vždy je na výplaty, nikdy nie je s ničím takýmto problém. Možno ak niekto z vás zažil niekedy, že mu neprišla výplata, či už indie, svoj herný vývoj, alebo aj nejaká iná, iné zamestnanie, no je to pomerne nepríjemná situácia. A ešte tu len takú príjemnú vec, podpora morálky pri vývoji. Akže to znamená? Vlastná pípa, bohužiaľ nie je stále plná, ale máme kopec firemného merču, trička, mikiny, ruksaky, bundy, hry, THQ, knižnicu a fyzické digitálne kópie, rôzne oslavy, party, opekačky. A tieto veci sú dôležité, lebo ono to dosť ten tým akože stmelí, je to taká team buildingová záležitosť. Ono sa úplne inak pracuje s niekým, koho poznáte. Reálne fakt s ním chodíte hrávať floorball, chodíte spolu na pivo, sem tam k vám príde cez sviatky napríklad pozrieť, ako sa máte. S takýmto človekom, keď sa aj povadíte, ujednotíte, dohodnete sa, potom sa pobratrite a všetko je v poriadku. S takýmito ľuďmi sa veľmi dobre robí, čiže ten tým, keď je stmelený, aj vďaka takýmto team buildingovým oslavám, party, kaďakým veciam, ono to hodne pomáha z mojej skúsenosti. No, čiže si môžeme dať niečo také negatívnejšie, čo sa dalo lepšie. No, porady, to je taký evergreen, by som povedal. Ono, veľa vecí musíte vykomunikovať a bez tých porad to nejde jednoducho. Tých porad sme mali hodiny a hodiny a hodiny a strašne veľa. A ono to teda ani nevždy, porady a priori sú zlé, ale problém je vtedy, keď tie porady nie sú nejak vedené. Keď nikto nespíše, čo sa dohodlo a teraz vy si spravíte poradu s 5 ľuďmi, tak z tých 5 ľudí si 2 nič nepamätajú o týždeň a 3 si pamätajú každý niečo iné. A teraz musíte sa radiť znova, pretože neviete. Ešte aj v tom, keby si z tých 3 jeden niečo pamätal, to by bolo dobre, lebo to tým ostatným povedal, lenže keď si pamätá každý niečo iné, no to je ťažko. Čiže tuto treba vytvárať meeting notes a zapisovať si, čo sa dohodlo. A treba mať niekoho, kto tú poradu vedie. Neodbiehávať od témy, dávať pozor, nehrať sa na mobiloch a tak ďalej. Ono to strašne, strašne zabíja často to. A ľudia sú aj potom znechutení z toho, keď majú ísť na nejakú serióznu, reálnu poradu, ktorú skutočne potrebujú, tak už prevracajú očami, že ježiš, čo tam budeme zase riešiť. No. Čiže možno sa niekedy dostaneme do štádia, že si, že zamestnáme nejakého Scrum Mastera, alebo aspoň ľudia, ktorí budú mať o to u nás vo firme záujem, tak ich skúsime nejakým spôsobom vyškoliť, aby to posunuli ďalej. Takisto, čo sa nepodarilo, to je tiež taký nešvár a to sú ad hoc riešenia. Predstavte si takú situáciu, že robíme nejaký interný playtesting alebo máme nejakú spätnú väzbu od komunity a z fleku hneď takto vymyslíme riešenia na problémy, ktoré sa tam prezentujú. Dáme to ľuďom, už toto spravte, tak toto treba urobiť. No a keď tí ľudia urobia, veľakrát ešte horšie, ako keby to neurobili, pretože tým, že oni vlastne takéto ad hoc riešenie zaimplementujú, tak veľakrát sa stane, že zase niečo iné rozbijú. Lebo na tých meetingoch, vy keď s niečím prídete, tak vy za prvé nie ste ten človek, ktorý to koncepčne vymýšľal, takže nepoznáte úplne všetky zámery, prečo niektoré riešenia sú tak urobené, ako sú. Tým, že to ako keby opravíte úvodzovka, zase niečo iné rozbijete. Čiže týchto situácií si treba byť vedomý. Netreba vymýšľať len tak, paliť od boku. Treba vždy identifikovať ten problém, čiže čo je to gro toho, že prečo sa tí hráči sťažujú a nedať riešenie, ale tento opis tej situácie, toho problému posunúť človeku, ktorý má tú hernú mechaniku alebo ten kód, tú časť kódu na starosti a on už na základe toho nájde to riešenie, ako to opraviť. Ale vám povie, že je to tak, lebo niečo iné. To sa tiež stáva. No, čo sa podarilo ďalej? Komunitný management. Tuto budem síce vychvaľovať komunitákov našich, ale vychvaliť treba všetkých, lebo všetci ľudia robia kus dobrej roboty u nás. V Nine Rocks Games každopádne.
tento slajd je o komunitnom manažmente. Takže oni nám poskytujú vysoko kvalitný prehľad o tom, čo sa práve deje v komunite a pomáhajú nám komunikovať veci. To znamená, že my presne vieme, čo hráčov trápi, čo by chceli, a keď urobíme nejaké zakopnutie, nejaké klopitnutie, komunita nám to dá vedieť a my na to vieme pekne rýchlo reagovať. Oni nám aj celkom generujú teda celkom použiteľné, musím povedať, použiteľnú spätnú väzbu od hráčov a nápady do budúcna, akým spôsobom sa uberať a ktoré veci ako máme momentálne zaimplementované, akým spôsobom ich posunúť tak, aby fungovali pre našich hráčov o trošku lepšie. A my máme už od začiatku vlastne takú filozofiu, že my keď vidíme, že naši hráči sú s niečím nespokojní alebo naopak spokojní, tak práve na to reagujeme. Momentálne naši komunitáci spravujú Discord, kde je 11,5 tisíca členov, nejaké drobné. A Reddit nám teraz pekne vyrastol na 6,5 tisíca. A z komunity teda máme tú spätnú väzbu, že hráči nás berú ako developera, ktorý sa aktívne stará a berie pripomienky do úvahy a tie pripomienky postupne implementuje. Čiže toto je dobré, lebo ten Discord je aktívny, tam sa komunikuje každý deň a hráči majú pocit, že to teda má zmysel nám dávať tú spätnú väzbu. Takže čo stalo ďalej lepšie, tak to sú napríklad focus testy. Hoci sme už od začiatku mali jasnú predstavu o tom, čo vlastne chceme urobiť, ako hru chceme urobiť, aj napriek tomu sme robili focus testy, aby nám to nejak potvrdilo a vyvratilo naše domnenky. Skôr sme to mali ako také potvrdenie, by som povedal. No, ale teraz ja osobne pri spätnom vyhodnocovaní tých focus testov mám pocit, že nie úplne všetky veci, ktoré nám mali zachytiť, nám aj zachytili. Ja neviem úplne, že či to bolo tým, že som ja osobne pri tých nemal dostatočne veľa času na tie focus testy, alebo tí ľudia, ktorých sme vybrali, my sme to vybrali cez nejaký, už to nepamätám, ako to volalo, to je nejaká služba, kde si viete najmúť focus testerov, oni vám otestujú nejaký váš build a potom vám dajú spätnú väzbu. Neviem, či oni mali pocity testery, že jednoducho my sme si ich prenajali a preto nám dávali pozitívne feedbacky, ale jednoducho do budúcna, ak tento nástroj budeme ešte používať, určite sa musíme na to lepšie pripraviť. Ten focus test vie byť super, ale je pravda, že urobiť focus testy, straviť na tom kopec času a máte tam iba ľudí, ktorí vás pochvália, akože je vlastne strata času svojím spôsobom. No a čo sa nepodarilo? Akože by som to dal číslo 2, hneď prvý bol FOV slider a key bindings. Číslo 2 sú analytiky. My sme na analytiky mysleli od začiatku a takisto sme si dali urobiť aj custom riešenie. Čiže sme sa stretli s nejakou firmou, my sme im povedali, čo chceme, oni nám povedali, čo nám vedia dať, všetci boli spokojní, že to bolo krásne. No ale potom sme dostali niečo, čo vôbec nepoužívame. Takže vyhodený čas, peniaze, ale zase skúsenosti a tie sú dôležité. A asi aj možno z našej strany trošku sme boli nedôslední v tom, že sme neúplne na nich tlačili, tak keď na nich netlačíte, viete, ako oni sú tak zaplatené, dostali, všetci spokojní. No a potom sa nám to trošku vypomstilo. A momentálne sme v štádiu, kedy už analytiky máme skoro hotové, také presne, ako by sme potrebovali. Dúfam, tak mi hovorili, takže dúfam, že to tak je. No a budeme mať teda oveľa lepšie dáta na to, keď sa máme rozhodnúť v rôznych situáciách. Lebo vy sa viete rozhodnúť na základe vašich skúseností, vy sa viete rozhodnúť na základe toho, čo nám hovorí komunita. Ale potom, keď napríklad s niekým ja potrebujem niečo vykomunikovať, alebo niekto potrebuje niečo vykomunikovať a tí ľudia, ktorí spolu komunikujú, sú v akože nerovnovážnej nejakej pozícii, niekde je junior a druhý je senior, ťažko ten junior si dojmami presvedčí toho seniora, pokiaľ nemá tvrdé dáta. Čiže na toto sú analytiky úplne super. Pre nás nie až také úplne kľúčové, ako by som povedal, napríklad pre nejaké free-to-play hry, ktoré sú na tom vyslovene, že životne závislé. Ale určite by kvalitné analytiky zlepšili našu hru. Každú hru by som povedal. Dobre, ale neskončíme niečím negatívnym, takže túto som si trochu uletel, že na čo nezabúdať. Takže robíte hru, teda neviem, koľko ste to developeri, ale predstavte si, že ste developeri, tak robíte hru pre vašich hráčov. Ja osobne zastávam taký názor,
že na hráčov by sme nemali byť zlí. Nemali by sme, mali by sme život skôr zjednodušovať, a pretože svet je dosť ťažký, človek príde z práce, celý deň tam na ňo kričí, a on myslí, hentým taký kolega tam je, hentým tam je. Chcete si oddychnúť k vašej hre a zistíte, že do tej hry pridali práve takú hernú mechaniku, ktorá vás úplne, ktorá ešte horšia ako ten kolega. No, čiže hra má byť podľa mňa hlavne zábava a ako hovorí v Activision, winning is fun. Ale zase na druhú stranu, tie hry nemusia byť len o jednorožcoch, dúhach a šteniatkách, čiže vy by ste mali hlavne tých vašich hráčov poznať. A keď tí vaši hráči sú masochisti, tak kľudne do nich. Ťažké témy, náročný gameplay, kompetitívny aspekt, čokoľvek čo vašej cieľovke sedí, lebo povedzme si, že ľudia, ktorí hrajú hry ako Darkest Dungeon, sú trochu iní ľudia ako tí, čo hrajú Candy Crush. Čiže keď poznáte vašu cieľovku, viete, čo si môžete dovoliť. Ale si tým chcem povedať to, že mali by ste sa o tú cieľovku starať a dávať jej to, čo ona od tej hry chce. Pretože podľa mňa, keď vám dá niekto 1000 hodín svojho života do vašej hry, tak to je akože od neho dosť veľké uznanie. Keď chcete robiť nejaké náročné veci, tak to ale robte cez herné mechaniky a nie cez zastaralé UX riešenia. Lebo to, že niekde nedáte save pointy, pretože vám to príde, že je to ťažké, tak to je možno nejaké zlé UX riešenie. Skôr tú hernú mechaniku navrhnite tak, aby ten hráč nemal tú potrebu neustále ukladať, alebo po prípade to, že neustále neukladá mu nejakým spôsobom dáva nejakú výhodu. Čiže ono sa to dá vždy to musí byť robené cez tú hernú mechaniku. Aspoň ja si myslím. Čiže na záver, no. Kto nič nerobí, ten nič nepokazí. Keď sme robili, videli sme hru, je to super, veľa sme to pokazili, ale dostali sme spätnú väzbu a teraz tú spätnú väzbu vieme použiť a vieme tým pádom zlepšiť náš ďalší produkt, na ktorom robíme naše DLC. Ja si osobne myslím, že skúsenosť je hodne ťažko prenositeľná, to znamená, že síce vy si myslíte, alebo teda veľa ľudí si myslí, chcem vás uraziť, že sa budem učiť z chyb druhých, ale väčšinou to funguje tak, že sa učíte hlavne z chyb seba. Lebo keď vám niekto povie, že to nemáte robiť, tak to urobíte, lebo chcete vedieť, čo sa stane. Keď už tie chyby človek robí, a to nemyslím ako nejaké moralizovanie, ale skôr ako taká praktická záležitosť, tak je dobre sa z nich aj poučiť, aspoň to sú tie chyby menšie. No a takisto, keď sme robili toto postmortem, tak sme to nerobili len preto, aby sme pre náš tým jednoducho im povedali, že dobre, sú tu veci, ktoré sa vám nepáčia, teraz vy rozprávajte sa a bude všetko v poriadku. My sme to reálne robili aj preto, aby sme sa zlepšili a čiže ľudia by aj mali vidieť, že postupom času, že keď sa nejaké takéto veci udejú, ako napríklad to postmortem a sme si analyzovali nejaké problémy, tak oni aj musia vidieť, že sa to aj dostáva do života, do praxe. Takisto som zažil rôzne hodnotenia kadejaké v rôznych firmách. A keď to boli veľké korporáty, väčšinou to bolo o tom, že sa to tak robilo, lebo sa to tak robilo, ale ľudia nikdy nemali pocit, že sa to robí kvôli ním, kvôli tým ľuďom, mali väčšinou pocit, že sa to robí preto, lebo sa to tak robí. To nie je úplne ideálny stav. No a ďalšia vec je, že ten priemysel sa mení a rastie jeho komplexita. Teraz ten priemysel je absolútne neporovnateľný s tým, čo Marian zažil 25 rokov či 20 rokov dozadu. Takže aj my sa stále učíme nové veci, aj tí ľudia, ktorí sú v tom odvetví pomaly od začiatku, stále sa učia, stále ich niečo nové dokáže prekvapiť. No a posledná vec, teda herný vývoj je podľa mňa najsám super práca na svete. Ďakujem. Keďže nemáme žiadny trailer ani nič, tak som to dal pekného macka.